Čaute, vítam vás zase v ďalšom videjku a dnes natáčam ochutnávka cukríkov Min 12. Cukríkov. Ale. Takže poznáte každý túto Min 12. Min 12 sú také cukríky, toto nie sú obyčajné, ale kyslé. Tieto cukríky sú proste tým, že kyslé, sú tam nejaké pupičky, či čo to je tam, niečo také, keď vám to padne na jazyk, tak úplne keby vám vypadol jazyk. Ja neviem, ja vždy, moja reakcia je takáto. A dúfam, že moja reakcia dneska bude ešte o 100 krát horšia. Takže ideme ich to skúsiť. Mám tu ešte žltý a žltý. Len 3 som si zobral, na čo veľa, nechcem sa prežrať. Tak, ktorý by som si mohol vybrať? Skúsim tento, lebo tento je len jeden a tento je 2. Takže idem na to, rozbalujem. Tak, mám to rozbalené, vnútri je takáto kulička, ste chceli vidieť. Pane Bože. To je strašne kyselé. To práve do slzy. To bojím? Idem na to. Zase ešte nemám kyslé v ústach. Ešte idem. To je kyselé. Viete jak? Pane Bože. To sa nevie nájsť. Mi to na zem. Úplne, ja som mal taký pocit, keby moje chuťové poháriky úplne, keby som zožral niečo pálivé, úplne nie také. Ty kokos, ešte teraz to cítim v ústach. Ty kokos. Tak toto je moja obava, musím ukázať. Tak toto sú tie cukríky, ktoré sú najhoršie kyslejšie. Tak to radšej nebudem ani na to myslieť. Takže teraz tu mám žltý. Dúfam, že ma poteší. Som zvedavý. Rozbalujem papierik. Je to taký ešte cukrík, ale žltej farby. Skúsim to. Mne zostal na zubu. Au. Pane Bože, to je strašné. Ty kokos. Musím to dožuť. Ja som nejaký chladný, ale... Pane Bože. Это что, как... Pane Bože. Pane Bože.
to prestalo už. Už to je dobré. Tak tento nebol najhorší, ale zase mi to spadlo, ale tento najhorší. Au. Až ma aj z toho bolí zub, au. A vážne ma bolí zub, au. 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 Toto sú také hnusné cukry. Ešte ma bolí ten zub. Toto sú najhoršie cukríky na celom svete. Možno nie sú, ale sú zaradené do tých najhorších. Nechápem, prečo to dávajú deťom. Kyselé. Uj. Mali by byť sladké. Au. Au. To bolí ten zub strašne. Takže toto bolo. Počkajte. Lebo mám zle nastavený tablet. Tak, dobre. Tak. Fážem, že sa na toto video páčilo, že úplne som mal tuto celé, aké by mi tam pálilo, úplne jak kyselinu, keby som mal v ústach. Fuj. Odporúčam, nejesť tieto cukríky. Neodporúčam. Je to fuj. Sadni. Proste, to sú najhoršie cukríky. Takže, musím sa s vami rozlučiť. Toto bola moja krátka ochutnávka cukríkov Mindovamis. A tuším, že natočím ďalšiu ochutnávku, ale poviem vám čo. Tak majte sa a čaute. Gabo.